Welcome to family once again. Opäť vitajte pri téme family. Tentokrát sa nachádzame v časti B a nebudeme teda opisovať obrázky, ale budeme riešiť zadania podobne ako sa vyskytujú napríklad na maturite, alebo aj v iných ústnych skúškach. Postupne bude viacero videí k danej téme, ale k tomu sa dostaneme neskôr. A v tejto lekcii konkrétne budeme riešiť nasledujúce zadanie. Describe the relationships in a family, teda treba opisovať vzťahy v rámci rodiny. What's your family like? Aká je vaša rodina? How many siblings have you got? Koľko máte súrodencov? What are the pros and cons of coming from a large family? Teda aké sú výhody a nevýhody alebo plusy a mínusy, keď človek pochádza z veľkej rodiny? A posledná časť zadania. Choose a member of your family. Teda treba si vybrať člena vašej rodiny. And describe him or her. A treba opísať. Ešte predtým však sa dostaneme k slovnej zásobe. Najskôr od vás chceme, ako sa povie manžel. Husband, myslím, že to je jednoduché. Manžel je husband, manželka sa povie wife. Ďalej chceme vedieť, ako sa povie ochrana, lebo rodina poskytuje aj ochranu. Protection. So this is protection against society, maybe I don't know. A posledným slovičkom uh, v, tomto, v tomto úvode budú sú rodenci. Siblings. So how many siblings do you have? Do you like them? A, tak ďalej, a tak ďalej. This is the brother and this is the sister. A prejdeme konkrétne na riešenie zadania. Uh, samozrejme, vyjadríme sa postupne rôznym častiám a vždy si povieme, čo je dobre, kde povedať. Ešte ale predtým, slovná zásoba, ktorá bude použitá v, tom, v riešení toho zadania. Najskôr, základná rodina sa povie nuclear family, ale nemám na mysli nukleárnu alebo jadrovú rodinu, ktorá svieti na zeleno ale uh, v zmysle mama, otec a deti, tí tvoria v anglickom chápaní nuclear family. Uh, existujú aj reconstituted families, uh, ale tzv. druhotné rodiny alebo rekonštruované rodiny, napríklad po, neviem, keď zomrie niektorý z rodičov alebo ak je tam rozvod a podobne, tak vzniknú reconstituted families. Divorce, verím, že poznáte, je to rozvod. Available, dostupný, v smysle, že či sú rodičia dostupní, keď ich deti potrebujú a podobne. Foster families, to sú také náhradné rodiny, buď ak si uh, uh, adoptujú dieťa z domova a podobne. Dysfunctional, nefunkčný. Môže byť aj rodina, ktorá je úplne rozpadnutá, nefunkčná, neplní žiadnu funkciu, nič sám dieťa nenájde a to sa práve povie dysfunctional family. Uh, let me start. First of all, the relationships in a family. In a traditional nuclear family, that is the basic type of family with a mom, dad and a child or children, the relationships are very close. Teda, začneme samozrejme zo všeobecná, uh, keď je traditional nuclear family, taká tá úplně bežná základná rodina, aj vysvetlujem, the basic type of family with mom, dad, child or children. Pozor na množné číslo. Jedno dieťa sa povie one child, a deti sú children. Teda nie children's, ani child's, ale children. Relationships are very close. Teda tie vzťahy medzi ľuďmi sú veľmi blízke. It means that people know each other very well because they spend a lot of time together. Znamená to, a preto je to tu modrým, aby ste si všimli, že je to dobrá fráza, ktorá sa dá použiť aj na iné témy, je to taká kvázi neutrálna fráza, ktorá nie je závislá na téme family, ale môžete ju dať aj do iných tém. Teda to, čo som povedal, vysvetľujem ďalej. It means that. Znamená to, že ľudia sa poznajú navzájom, each other, tiež dobrá fráza, veľmi dobre. Prečo? Because they spend a lot of time together, lebo spolu trávia veľa času. A opäť ďalšia fráza. In fact, teda preložil by som to do slovenčiny ako vlastne, a vysvetľujem ďalej, že čo som tým predtým chcel povedať. In fact, usually they live together and their communication happens on a daily basis. Teda ďalej dám argument, zvyčajne tí ľudia žijú spolu a ich komunikácia alebo teda interakcia happens on a daily basis, teda každý deň sa stretávajú. Je to založené v podstate na každodennej báze. However, dobre slovo, znamená niečo také ako avšak alebo pozor, ide nejaký kontrast. Not all families are like this. There are also the so-called reconstituted families or single parent families. Teda nie všetky rodiny sú ako ta tradičná, existujú, a toto je tiež dobrá fráza, znamená to so-called ako takzvané, teda existujú takzvané rekonštruované rodiny alebo single parent families, taká, kde je iba jeden z rodičov. This might be because of death of one or of the parents or even both. Teda špekulujem prečo. Opäť uh, dobrá fráza. This might be because. Uh, nie som si istý prečo je tomu tak. Iba špekulujem, preto tam dám modálne sloveso. Čiže môže to byť preto, uh, lebo tam nastala smrť jedného alebo obidvoch rodičov. Teraz dávam príklad na ďalší argument. Another reason might be, ďalší dôvod môže byť. Uh, the divorce, teda rozvod. Or when the parents are not available because of various reasons work health etc su dostupni preco various reasons je, je praca mozno the relationships in broken families or reconstituted families for example foster families might be similar to those of a traditional family the various aspects in Strahom, aké sufti v tých narušených, broken families alebo rekonštruovaných, môžu byť podobné, similar to those, k tým of a traditional family, teda k tým, tej tradičnej rodine, ktoré sme spomínali už predtým. However, avšak not all of the people who live in one house or flat like each other, and that's the reason why they are often called or even dysfunctional relationships in many cases. Teda opäť som taký ako keby mm, zvažujem všetky e, možné argumenty, teda nie všetci ľudia, ktorí bývajú v jednom dome alebo byte like each other. Teda majú sa navzájom radi. And that's the reason, a to je dôvod, prečo často existujú také chladné alebo nefunkčné vzťahy v mnohých prípadoch, teda v mnohých rodinách. Takto približne by sme zodpovedali tú prvú všeobecnú časť. Describe the relationships. Tu boli relationships, traditional family a nejaké iné, teda reconstituted families a podobne. Ukázali ste kvalitnú slovnú zásobu, je tam, sú tam typy rodín, sú tam vyjadrené vzťahy a podobne. Teraz je čas zistiť, čo ste si zapamätali. Teda tradične, ako už viete, chceme od vás preklad vety. Avšak nie všetky rodiny sú ako táto. However, Not all families are like this one. Teda, avšak musím tam dať na začiatok to čiarka a dám tú vetu. Samozrejme, families množné číslo bude nekým iným, ostane tamto i. Sentence number two. Táto situácia môže byť kvôli smrti jedného, alebo dokonca oboch rodičov. This situation might be because one or even both of the parents died. Teda špekulujem, might be musí dať modálne sloveso. Prečo? Jeden alebo dokonca obidvaja rodičia zomreli samozrejme minulý čas. A prechádzame na ďalšiu čas. Teda what is your family like? How many siblings have you got? Už idem opisovať konkrétne moju rodinu a mojich súrodencov. Ešte predtým opäť slovná zásoba. Stepfather, nevlastný otec. Analogicky stepmother by bola nevlastná mama. Mladší o 11 rokov, dobrá fráza younger by 11 years. Uh, feel lonely, cítiť sa sám, osamelý, so I feel lonely, cítim sa sám. Saying je porekadlo, tak sa to pie v angličtine. As well, dobrá fráza, znamená tiež, dáva sa na koniec vety. Explain, sloveso, vysvetliť. Let me see. My family is a reconstituted one. Teda, najskôr uvediem, aký typ rodiny, z akého typu rodiny pochádzam. Samozrejme, či poviete pravdu alebo nie, tak to je na vás. Na skúške sa nezistuje reálny stav, ale zistuje sa, či uvoláte slovnú zásobu, gramatiku a podobne. Teda, či si budete vymýšľať alebo nie, to je na vás. Avšak zo skúsenosti ľahšie sa hovorí pravda, lebo nemusíte vymýšľať ešte okrem slovnej zásoby a gramatiky I ineskutočnosti. Takže odporúčame naozaj hovoriť pravdu. There is my mom, the stepfather, my brother, my stepsister and me. Teda základne vymenujem, kdo do rodiny patrí. Step sme sa už naučili. Therefore, I can say that I have two siblings. Both of them are younger than I am, the brother by 1 year, the sister by 11 years. Uh, opäť dobrá fráza, therefore znamená, že z toho vyplýva, a vyplýva z toho, čo som už povedal, uh, I have two siblings, odpovedám na túto časť, mám uh, dvoch súrodencov, uh, ako sú starí, both of them are younger, teda sú mladší, brother by one year, o jeden rok, and sister by eleven years, o jedenásť rokov. Let me now state my opinion on coming from a large family. Teda plynule prejdem na druhú časť, tu sa ma pýtali what are the pros and cons of coming from a large family a je to dobré uviezť frázou, aby skúšajúci vedel, že aha, áno, už sa posúvam ďalej. Teda let me state my opinion on, teda idem vyjadriť svoj názor, na čo? Na pochádzanie z veľkej rodiny. I would say that it has both advantages and disadvantages as well. Teda povedal by som, že má to aj výhody, aj nevýhody. Dáme sem frázu as well tiež. The advantages are obvious. When you have a lot of siblings, you never get bored as a child. Začnem tým výhodami. A opäť dobré slovko obvious znamená, že sú očividné, že je ich vidno. Advantages are obvious. When you have a lot of siblings, keď máte veľa súrodencov, you never get bored as a child. Teda a ako dieťa sa nikdy nenudíte. You never feel lonely, because basically you are never left on your own. Teda ďalší dôvod, nikdy sa necítite uh, sami osamotení, pretože a basically je dobre slovko v podstate, you are never left on your own. Teda nikdy nie ste nechaní, že dobre, budete sami, lebo sa nemáte s kým hrať. Idem ďalej, dám ďalší dôvod, nejaké ďalšiu výhodu, použijem secondly. When you need help with homework <coughs> or anything difficult for you, there is always somebody around who you can ask, even if the parents are not available. Ďalší dôvod, keď ako dieťa potrebujete pomoc s úlohou alebo s niečím ťažkým, vždy je niekto ako keby po ruke, always somebody around, vždy sa tam niekto nachádza, who you can ask, koho môžeš poprosiť, even if the parents are not available. Teda aj vtedy, ak rodičia nie sú dostupní. Finally, teda ukončujem tuto sekciu, idem tam jakože nějaký záverečný argument. There is a saying in English, the more the merrier, which explains it all. When there are more people around you, you usually feel happier. Teda v angliště neexistuje porekadlo, to jsme se už naučili. The more the merrier, to znamená, že čím viac, tým veselšie, takým volným prekladom. Which explains it all, ktoré to celé vysvetľuje. Keď je tam viacero ľudí, teda okolo teba, či už ako dieťa alebo aj ako dospelý, you usually feel happier, teda človek sa cíti šťastnejší. Približne takto by som opísal výhody coming from a large family, teda toho, keď človek pochádza z veľkej rodiny. Poďme sa ale pozrieť na to, či ste si niečo zapamätali. Opäť vetička. Môžem povedať, že mám dvoch súrodencov. I can say that I have two siblings. Samozrejme, že to môžete povedať, vám to tam tí skúšajúci braniť nebudú, ale keď poviete iba vetu I have two siblings, tak je to také nemastné, neslané. Ak to chcete nejak pekne uviesť, tak určite by som dal I can say that I have two siblings. Teda v podstate vyjadrujete tým takú, ako keby sebavedomie v tom jazyku, že áno, dokážem myšlienku podať aj inak, ako len v tej základnej forme. And another sentence. Dovolte mi teraz povedať môj názor na to keď človek pochádza z veľkej rodiny. Let me now state my opinion on coming from a large family. Jasne, že vám dovolia, ale podobne a podobná situácia, ako to bolo tu na, tak chcem ukázať, že áno, viem tú myšlienku vyjadriť pekným spôsobom, nemám s tým problém. Preto let me now state my opinion, a pozor na predložku, on coming from a large family. Ak je sloveso za predložkou, koncovka ING. And the last part, posledná časť, uh, samozrejme ešte sme zabudli, dať tam tie disadvantages, budeme sa venovať tomu, a potom opisu člena rodiny. Ešte predtým slovná zásoba. Get by, výsť s peniazmi. Ako nie na prechádzku, ale znamená to, že ledva, ledva mi to vystačí, teda I get by, alebo I don't get by. Arguments, hádky, myslím, že poznáte. Raise somebody, vychovávať niekoho. Dieťa alebo možno že aj nejaké zvieratá, ako chovať v takom smysle. Záležitosť je issue. A sociable, spoločenský, to myslím, že poznáme. A generous, štedrý. Pozor ale na výslovnosť, Nehovorím generous, ale hovorím generous. Všetky koncovky ous alebo marvelous, generous a tak ďalej. Vždy tam bude iba to s, nikdy nie os, to sa tak nevyslovuje. Pozrieme sa na to, aké sú disadvantages of coming from a large family. However, there are also some disadvantages, too. Teda, predtým som spomínal tie výhody, a teraz idem na druhú stranu, preto tam dám, however, there are also some disadvantages, too. Teda, tým tu vyjadrujem, že ano, tiež som si vedomý toho, že tá minca má ako keby dve strany. Depending on the financial situation of the family, it could be quite difficult to get by if there are more children. teda vyjadrím sa uh, na, uh, na hľadom tej finančnej situácie, ale toto je tiež dobrá fráza, v závislosti na niečom, depending on something, financial situation of the family, it could be quite difficult, teda môže to byť dosť ťažké, problematické, get by, výsť peniazmi, ak má rodina viac detí. So if there are more children. Another idea is that if you have more children, you must carefully divide the time available and you should try to be fair to each of them. Teda ďalší argument, ak máme viac detí, musíme starostlivo rozdeliť čas, ktorý máme k dispozícii a mali by sme byť féroví ku každému. Myslím, že to je jasné, pozor, dve L, keď máme príslovku. Moreover, opäť dobrá fráza, teda ešte navyše dávam nejaký argument. There are plenty of little arguments among children Especially when they are younger. Teda ako keby ďalšia nevýhoda v podstate uh, toho, keď máme veľa detí. Uh, plenty of little arguments, teda veľa rôznych malých hádok uh, medzi deťmi, to poznáme. Especially when they are younger. Teda najmä, keď sú to deti malé, to myslím každému jasné. Last but not least. Teda, ako keby, že v poslednom rade, ale nie je to malo dôležité, je to rovnako dôležité ale vymenujem to až na záver. Housing is an important issue when raising a bigger family. Teda bývanie môže byť dôležitá záležitosť, môže to zohrať kľúčovú úlohu, keď vychovávame väčšiu rodinu. Samozrejme, mať dve deti a mať osem detí je rozdiel aj z hľadiska bývania. Now, a teraz prechádzam na tú záverečnú časť, I would like to describe my sister to you. Vybral som si sestru, samozrejme dám mu tam. Her name is Miška and she is 19 years of age. She is of medium height and quite slim. Teda vybral som si sestru, nie je problém, ho, som brata, hoci koho. Uh, she is 19 years of age, dobrá fráza, má 19 rokov. She is of medium height, teda stredne vysoká, pozor na vyslovnosť, height, nie hate. And quite slim, celkom štíhla. She does sports, teda robí šport, venuje sa mu. And we can say that her figure agrees with this fact. Trošku náročnejšia štruktúra, ale aby vaša odpoveď nebola taká, taká plain, taká, že hovoríte, že mama varí celý čas, tak dali sme si ma niečo takéto. She does sports ľahké and we can say that her figure, jej postava, súhlasí s týmto faktom. Teda naozaj to korešponduje s tým, že hráva šport. She's got shoulder length straight brown hair and dark brown eyes. Teda zakomponujem nejaký fyzický opis, čo má. Má poplecia dlhé, rovné, hnedé vlasy and dark brown eyes a tmavo hnedé oči. Uh, vždy je dobre, keď zakomponujete nejaký aj opis fyzický, nielen osobnosť, sú za to body navyše. Her face is round and nice to look at. Teda akú má okrúhlu tvár a nice to look at, teda celkom pohľadná, dá sa na ňu pozerať a človek sa cíti dobre. Mishka is a very likable person who is always cheerful. She smiles a lot and people like her because of being sociable and generous. Da, mm, Miška je taký človek, ktorého má skoro každý rád, vždy je veselá, usmieva sa často a ľudia ju majú radi prečo? Lebo je spoločenská, teda because of being sociable and generous. A ešte je aj štedrá. Teda ponúkol som rôzne pridavné mená, ktoré poznám. Zvyšuje to kvalitu tej odpovede, ak tam dáte aj iné pridavné mená, ako len nejaké, že she's nice, beautiful and she's good. Hej. Teda ak poznáte, alebo ak si viete počas prípravy nachystať slovnú zásobu, určite sme za to. Teda sociable, generous a tak ďalej. Keď opisujem niekoho, aký je štandardne, tak samozrejme, že musím tam dať present, simple, pretože she smiles a lot a podobne. A prejdeme teraz na záverečnú časť a zistíme, čo si pamätáte z poslednej časti zadania. V závislosti na finančnej situácii rodiny môže byť náročné vychovávať viacero detí. Depending on the financial situation of the family, it could be difficult to raise more children. Teda náschval sme sem dali tú frázu depending on something, aby ste si ju predsvičili. A keďže je to špekulácia, môže byť náročné, preto it could be difficult, čo? To raise more children. And the last sentence. V neposlednom rade bývanie je tiež dôležitá vec alebo záležitosť. Last but not least, housing is an important issue too. Teda dám tam opäť frázu, ktorú chceme, aby ste si pamätali. Last but not least, housing is an important issue too. Samozrejme to tu dám na koniec. A verím, že ste sa naučili mnohé slovička, ktoré ste si aj zapamätali a používať ich budete pri vašej odpovedi na tému Family.